Krásny deň vám prajem. Svet showbiznisu a jeho aktuálne témy sú už pripravené. Dnes vyspovedám v štúdiu aj známeho slovenského repera. Vítajte pri sledovaní relácie Top Star. Tradície sú na vzostupe. Opäť sa vraciame ku svojim koreňom a čoraz viac si uvedomujeme, že to, čo je naše, je to najkrajšie, čo máme. Katka Knechtová spolu s folklórnym súborom Šarišan pripravila nádherné hudobno-tanečné turné s názvom Puto. Komediálny seriál Som mama uvidíte už dnes po 20. hodine na Jojke. Alex Vortex čoraz viac šokuje verejnosť. Jej spôsob obliekania a prezentovania sa na spoločenských podujatiach nepozná hraníc. Ľudia si o nej myslia, že je blázon. Veď posúďte sami. Pre nádherné svadobné šaty vojvodkyne Meghan sú na predaj. Z ich ceny padnete na zadok. Podrobnosti sa dočítate na našom showbizovom webe topstar.sk. Elton John je známy nielen svojou hudbou a excentrickým prejavom, ale čoraz viac aj svojou angažovanosťou za lepší svet. Najnovšie na svojej akcii vyzbieral milióny dolárov na boj proti AIDS. Sharon Osbourne priznala, že kedysi manželovi, slávnemu spevákovi Ozimu, podstrčila väčšie množstvo liekov, aby ho zdrogovala. Pod vplyvom medikamentov priznal, kto je jeho milenkou. Na našom showbizovom webe topstar.sk sa dozviete, ako to dopadlo. Mladej slovenskej kapele sa podarilo čo málo komu. Ako predkapelu na svetovom turné si ich vybral mladý britský spevák Tom Odell. A komuže sa podaril takýto úspech? Slovenskej skupine Tolstoys. Nedávno sme sa dostali na luxusnú a vôbec prvú párty takéhoto druhu v našich končinách. Prestížna značka zorganizovala žúr roka v Prahe, kde nechýbalo aj mnohopočetné slovenské zastúpenie. V tejto chvíli chcem privítať vedľa seba Michaela Švehlu, slovenského repera, ktorého určite viac poznáte pod menom Myself. Ahoj. Ahoj, vítaj u nás v štúdiu. A ty vlastne na hudobnej scéne už pôsobíš viac ako 6 rokov. Spolupracoval si s mnohými známymi interpretmi, napríklad Ben Kristoval, Dominika Mirgová či Kali. A prečo si sa vybral na túto dráhu? Som mal okolo 20 rokov, myslím. Vtedy bol taký medzník ten životný, že som sa musel rozhodnúť a stále ma to... Mňa by veľmi zaujímalo, ako to funguje na scéne takejto hudobnej. Doprajete si medzi sebou, alebo podporujete sa, alebo je tam... Ešte, tým, že si spravili priestor na tú životosprávu, zlepšenú, cvičenie a všetko. Je, dá sa povedať, že je to taká tvoja žena života, že nie si taký ten reper, ktorý strieda nejako partner. Nech sa vyliečíš, nech si zdraví, nech sa ti darí. Určite ťa uvidíme a lúčime sa. Vidíme sa v Top Stare aj zajtra. Majte sa krásne, dovidenia. Ďakujem.